13. a 14. mája sa letisko v Holíči stalo dejiskom už 17. ročníka medzinárodnej súťaže leteckých modelárov v kategórii termických vetroňov F3E. Podujatie organizačne pripravili členovia modelárskeho klubu ako súťaž o pohár mesta Holíč, ktorá je zaradená do seriálu Eurotour. Na oficiálnom otvorení privítal riaditeľ súťaže Miroslav Minařík, predsedu modelárskeho klubu Petra Karnoša, náčelníka aeroklubu Holíč Pavla Baláža i predstaviteľov mesta. Férové súťaženie a veľa úspešných štartov poprial účastníkom primátor Zdenko Čambal, ktorý sem zavítal so svojím zástupcom. Súťaž mala i tentoraz medzinárodnú účasť. Súperiť prišlo 32 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Nemecka a Slovinska. Ideálne počasie vydržalo počas prvého dňa do popoludňajších hodín. Kvôli dažďu musel byť program po štyroch kolách predčasne ukončený. V nedeľu súťaž pokračovala ďalšími štyrmi kolami. Sedem najlepších si potom zmeralo sily v dvoch finálových kolách. Na celkovom piatom mieste sa umiestnil Slovák Ľuboš Nemček. Ďalšie tri miesta obsadili českí pretekári Jiří Ducháň, Jaroslav Vostřel a v poradí druhý Martin Reichner. Víťazom sa stal slovenský reprezentant a vicemajster sveta z roku 2016 Ján Litva mladší z Levíc. V juniorskej kategórii si prvenstvo vybojoval Luboš Pospíšil z Českej republiky. Organizátori na záver vyjadrili poďakovanie mestu Holíč za finančnú podporu, za materiálnu a ďalšiu pomoc spoločnosti SMM Holíč a miestnemu aeroklubu. Rovnaké poďakovanie patrí aj organizátorom za prípravu a bezproblémový priebeh celého podujatia.